Čiže čaute! Vítajte pri dnešnom vlogu. Som tu aj s naším hosťom, Romanom, o ktorom som už hovoril v minulých vlogoch. Čiže Roman hrá Call of Duty. Ja som akorát dohral Happy Wheels, možno, že vám dám nejaké to videjko. Videl som, že si pozeráte naše videá, čiže to máte u mňa veľké 1+. A chcel by som sa vás pýtať, že čo ste dneska robili, ako sa máte a čo budete robiť ešte. Ale lajky nestúpajú, čiže tam vám dávam 1-. Čiže pozerali ste si už toho Sosoman TV, že je to úplný degeš. Úplne pozrite si jeho videa, to je chlapec, ktorý je veľmi tučný a nevie vôbec nič natáčať. Čiže to bude pre dnes asi všetko. Čiže čaute.